Filmovú Perinbabu pozná a miluje asi každý z nás. Bánovčanom jej divadelnú verziu predstavilo Mestské divadlo Trenčín. Zaujímalo nás, či je slávny príbeh istotou úspechu alebo nie. V súčasnosti nie je istotou žiadne predstavenie. Žijeme strašne ťažkú dobu, preto sme nesmierne vďační Bánovčanom, Trenčanom a iným čanom, kde už sme hrali, že do divadla prišli a že chceli zažiť divadlo, pretože to je kúzelné miesto. Tu sa to deje tu a teraz, naozaj a naživo. Predstavenie je od slova predstaviť si. My oživujeme predstavivosť a na javisku vznikne len to, čo si diváci dokážu predstaviť. Úplne postačí, keď majú nastražené uši a otvorené srdcia. Ja viem, že aj dnes tu v Bánovciach boli ľudia, ktorí to videli pred 4 rokmi v Trenčíne, keď sme s týmto predstavením začínali. Tak azda sa im to páčilo, azda to naplnilo nejaké ich očakávania a prišli si to znovu pozrieť, lebo ten zážitok dostali, ten prežitok prišiel. A to je čo? Čo? Veď to je Betina pristala, kde si im dal, ha? No, a už Betka mi ju sama dala. No určite, Beta ti dala pristalu. Lásky. Divadelná Perinbaba, ktorú zhliadnú dospelí, v nich oživuje ich, bohužiaľ už prešlú mladosť a spomenú si na Perinbabu, ktorú videli ako deti a verím, že vďaka našej divadelnej Perinbabe teraz v najbližšom období, ak sa konečne dostane do kín, tak pôjdu na Perinbabu 2, ktorú si aj my pozrieme a možno dostaneme inšpiráciu na to, aby sme v práci pokračovali. Tá filmová realita má svoje špecifika a tá divadelná má zase svoje. My nedokážeme porušiť jednotu miesta času, deje sa to tu a preto je to akoby zhutnené. Ale naozaj záleží to na tom, akí ľudia sa stretnú v tom týme a myslím si, že tu sa stretol výborný tým, ktorých ani všetkých nemožno vymenovať a toto je výsledok práce viac ako 40 ľudí. Mladým či starším, každému sa niečo páčilo. Páčilo sa mi to najviac na Perinbabe a ešte aj sa mi páčilo, jak tancovali. Ty by si chcela byť aj na takom obláčiku, ako bola tá Perinbaba? Áno. Veľmi sa páčilo a už sa tešíme na ďalšie divadlo. To bol taký zážitok, že wow, detko moje sedelo takéto, že wow. Áno, páčila sa ti? Áno. Čo sa ti najviac páčilo? No, tá Perinbaba. Veľmi sa nám páčili, veľmi sme spokojné, bolo to vynikajúce. Naozaj veľmi, veľmi dobré predstavenie. A scénu mali úžasnú. Bola som s vnúčkou. Jakubko sa nám páčil. Veľmi dobré bolo. Veľmi sa nám páčilo. Veľmi pekné a milé. Páčilo sa nám. Keby si ty mal hrať, čo by si si vybral? Akú postavu? Asi tú zubatú. Bolo to dobré. Bolo to super. Čo sa ti najviac páčilo? Asi tá zubata. Jakubka, by si ho si sa udaril, lebo bol dobrý chlapec. A pomáhal druhým. Veľmi sa mi to páčilo. Poznáš aj takú tú filmovú Perinbabu? Nie. A vy? Poznáte aj tú filmovú Perinbabu? Áno, ja ju poznám. Ja som čakala aj na záverečný taneček. Herci majú v talóne aj ďalšie divadelné chuťovky. My by sme do Bánoviec radi priviezli ešte naše ďalšie predstavenie. Rovnaký žáner vlastne je Pinokio a jeho divadelný sen. Opäť divadelné predstavenie rodinného charakteru. A potom muzikál Studňa lásky. Je to vlastne známa povesť o Omarovi a Fatime z Trenčianskeho hradu. A opäť je to predstavenie, ktoré je pre všetky sociálne, vekové, vzdelanostné skupiny. Takže toto by sme teraz radi do Bánoviec priviezli. A budeme radi, ak teda bude tá reakcia zo strany divákov taká, že prídu a my to budeme môcť odohrať. Lebo ak neprídu, tak nemáme pre koho hrať. Po dnešku za vami s čímkoľvek ďakujeme.